Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. No a hlavne ekologických aktivistov a ekologických motorkárov, ktorí nechcú páchať lokálne emisie. Bola to prvá KTM, ktorá spravila funkčný, pojazdný KTM motocykel Freeride, ktorý sa vyrába a predáva do dnešného dňa. Toto je konkrétne čínska značka, čínsky startup Suron. Suron, ja si myslím, pomerne zaujímavé ekologické vozidielko alebo niečo medzi motocyklom a bicyklom. Samozrejme, využitie všade tam, kde by motor alebo spaliny alebo zvuk výfuku alebo smrad z výfuku, tá opojná benzínová para boli na obtiaž. Všade viete využiť toto, ja si myslím, veľmi nádherne aj dizajnovo spracované, ale povedal by som, že dokonca aj veľmi dobre poskladané vozidlo, bo ja som si ho prispôsoboval podľa svojich požiadavok, nastavoval brzdy, tuhosť pružiny a tak. Všade sú skrutky zalepené, všetko je precízne spravené. No a takéto vozidielka najazdia na ceste v ideálnych podmienkach 140 až 150 km, čo si myslím, že je fantastický dojazd na takéto vozidlo. Ak sa dobre pamätám, BMW skúter za 15 000 má dojazd 100 km, toto vozidielko 140, dá sa legálne prihlásiť, na značky môžete s tým jazdiť legálne po ceste. Toto je skôr cestná verzia, z ktorej sme dali dole pre nás zbytočné blinkre, zadné svetlo, lebo to je všetko váha, ktorú nepotrebujeme, takisto aj zrkadlá. My chceme jazdiť s takouto motorkou v teréne, užívať si jazdu. V teréne, vo veľmi ťažkom teréne vydrží približne 60 km. Na základe našich skúseností môžete jazdiť 4 hodiny v teréne. Ja si myslím, 4 hodiny každému stačia, dokonca aj tým najväčším boričom. Musíme dať ešte trošku terénnejšie gumy. Motocykel má 3 elektrické jazdné módy, ekologické, kde samozrejme najazdíte čo najviac. Dčko, to je taký stredný stupeň, no a športový, na ktorom som jazdil na piesku v Piličeve a to bolo také zrýchlenie, že som mal občas aj trošku problémy s tým zrýchlením, čiže pre tých začiatočníkov určite ten ekoprogram, v horšom prípade to Dčko. Asi toľko na záver, čiže chýbate už len vy, musíte prísť do OKR Moto. Ahojte, čaute.